Škoricová vianočka, tá teda rozhodne nemôže chýbať na vašom štedrovečernom stole. Zvláčna a jemná ako obláčik. Tak poďme na ňu. Do misy dajte múku, soľ, cukor, sušené droždie, vajíčka, mlieko a tučný milkotvaroh kvôli tej jemnosti, čo som spomínal. Všetky suroviny dobre premiešajte, potom pridajte zmeknuté maslo a vypracujte cesto. Zakryte fóliou a dajte na hodinku kysnúť. Potom ho vyklopte na pomúčenú plochu, prstami zľahka prepracujte a uváľajte 4 rovnako dlhé pramene. Zvyšné cesto rozvalikajte na plát, potrite maslom, zasypte škoricou a cukrom. Zarolujte, prekrojte a zapleťte vianočku. Ja viem, pletenie chce trochu praxe, ale musíte si veriť. Nechajte vianočku podkysnúť, potom potrite vajíčkom a upečte. No, tak za takúto nádheru mi dovolte sa pochváliť. Mramorovanie na jednotku. Štruktúra excelentná a chuť lahodná až znamenitá. Priatelia, tento recept musíte vyskúšať. Postup nájdete pod videom. Majte sa.